Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Vitajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre ohnivý element pre baranov, levov a strelcov. A pre všetkých tých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii vôle, pohybu, vášne, tvorivej sily a vnútornej motivácie. Na konci tohto čítania by ste sa mali cítiť pokojnejšie, vnútorne, jasnejšie a viac v súlade so svojím smerovaním, s hĺbším pochopením toho, prečo sa v marci spomaľuje vonkajší ťah na výkon, prečo sa mení váš vzťah k ambíciám a čo je ten jeden jemný, ale zásadný vnútorný posun, ktorý vám tento mesiac ponúka. Marec 2026 nie je pre ohnivý element mesiacom výbuchu. Je mesiacom vedomého usmernenia sily. A usmernenie býva často tichšie než samotný oheň. Môže sa prejaviť únavou z neustáleho dokazovania, potrebou prehodnotiť smer alebo pocitom, že už nechcete bojovať tam, kde vaša energia nemá odpoveď. Mnohí z vás si možno kladú otázky, prečo ma veci, ktoré ma kedysi hnali vpred, dnes vyčerpávajú? Prečo cítim potrebu zmeniť tempo alebo smer? Prečo sa vo mne objavuje hnev alebo frustrácia bez jasného dôvodu? Astrologicky je marec veľmi významný. Na jeho začiatku 3. marca nastáva spln mesiaca v znamení Panny. Tento spln je sprevádzaný úplným zatmením mesiaca, tzv. Krvavým mesiacom. Ide o silnú lunáciu uzatvárania, korekcie a precítenia reality. Pre ohnivý element tento spln osvetľuje spôsob, akým narábate so svojou energiou, silou a vôľou. Ukazuje, kde tlačíte príliš silno a kde by stačilo prestať bojovať. Neskôr 19. marca prichádza lunárny nov v rybách. Tento je pre ohnivý element veľmi dôležitý, pretože prináša jemné, ale zásadné stíšenie. Pozýva vás spojiť vôľu so súcitom a silu s vnútorným vedením. Tieto dve lunácie tvoria silnú vnútornú bránu. Jedna uzatvára starý spôsob presadzovania sa, druhá otvára nový spôsob vedomého konania. Do toho vstupujú aj dlhodobé tranzity, ktoré formujú kolektívne pole. Neptún postupne rozpúšťa ilúziu, že sila musí byť hlasná, viditeľná a neustále dokazovaná. Učí ohnivý element, že pravá moc je pokojná. A Saturn naďalej pripomína, že oheň bez smeru sa mení na vyhorenie. Skôr než sa pozrieme na jednotlivé znamenia, je dôležité pochopiť, že marec nie je mesiacom veľkých akcií. Je mesiacom vnútorného preladenia sily, ktoré sa začne navonok prejavovať v ďalších mesiacoch. Baran. Pre baranov je marec mesiacom prehodnotenia tempa. Spln 3. marca odhaľuje, kde ste sa tlačili dopredu zo zvyku a nie z vnútornej pravdy. Nov 19. marca v rybách vás učí spomaliť a načúvať signálom tela a intuície. Odporúčania pre baranov. Zdravie. Doprajte si oddych bez výčitiek. Vzťahy. Nemusíte reagovať hneď. Práca. Menej tlaku, viac stratégie. Financie, rozhodujte sa až po stíšení emócií. Levy. Pre levov je marec mesiacom vnútornej integrity. Spln v Panne osvetľuje, kde ste rozdávali energiu len preto, aby ste boli videní alebo ocenení. Nov v rybách vás pozýva k návratu k sebe, bez potreby potlesku zvonka. Odporúčania pre levov. Zdravie, sledujte srdce a vitalitu. Vzťahy, pravda je dôležitejšia než obraz. Práca, tvorivosť potrebuje pokoj. Financie, stabilita prichádza cez sebahodnotu. Strelci, pre strelcov je marec mesiacom prepisu smerovania. Spln 3. marca odhaľuje, kde ste sa hnali za cieľom, ktorý už s vami nerezonuje. Nov 19. marca prináša nový vnútorný kompas, ktorý je tichší, ale presnejší. Odporúčania pre strelcov. Zdravie, doprajte si pobyt v prírode. Vzťahy, neutekajte pred rozhovormi. Práca, nové vízie, ešte nechajte dozrieť. Financie, dôvera v proces je kľúčová. Rituál marca pre ohnivý element. Nájdite si pokojné miesto. Zapálte si sviečku v červenom, oranžovom alebo zlatom tóne.
Sadnite si pohodlne a 3-krát sa pomaly nadýchnite a vydýchnite. Pri nádychu si predstavujte, ako sa vaša vnútorná sila upokojuje. Pri výdychu nechajte odísť hnev, tlak a potrebu dokazovania. Vyslovte si: svoju silu používam vedome. Nechám oheň horieť v súlade s mojím srdcom. Dôverujem svojmu vnútornému smeru. Mantra na mesiac marec: nemusím tlačiť, aby som bol silný. Moja sila je pokojná a vedomá. Ešte raz: nemusím tlačiť, aby som bola silná. Moja sila je pokojná a vedomá. A teraz prejdime k energetickému posolstvu, k čítaniu pomocou tarotových kariet. Takže prosím, Spirit, dajte nám všeobecnú energiu, o čom bude tento mesiac pre ohnivý element. Marec 2026, ohnivý element. Jedna karta spadla na zem. Takže zdvihneme tú, ktorá spadla a poďme sa na to pozrieť. Je tu veľa pohárov, čo je pozitívne. Aj tu je pohár. Wow. OK. Takže poďme postupne. 8 mincí. Toto je karta, ktorá väčšinou hovorí o zveľaďovaní našich talentov, našej práce, semináre, kurzy, nové niečo, čo sa chceme naučiť, aby sme sa zveľadili v tom, čo už robíme. Chceme byť lepší v tom, čo už robíme. Ak sa to týka lásky a vzťahov, tak tu ide o to, že začíname vynakladať námahu do tohto vzťahu. Chceme ho zlepšiť. Chceme tu niečo zdokonaliť. Doslova. Vždy je priestor pre zlepšenie, takže sa to dá uplatniť na úplne každú oblasť života. Či už je to zdravie, krása, láska, vzťahy alebo práca, talent. Podnázov karty hovorí: učenie. Áno, naučiť sa všetko, čo sa môžete naučiť o tom nejakom predmete alebo v kariére. Idete späť do školy, rozprávate sa o tom, alebo je tu seminár, alebo hľadáte mentora. Dávate si pozor na každý detail a veľmi talentovane pracujete v tom, čo vás baví, čo milujete. Takže presne áno, zveľadenie talentu, zveľadenie niečoho, čo už viem, ale hlavne je to tá škola, návrat do školy, semináre. Alebo učiteľ, mentor. Je tu možno šanca, že niektorí budete chcieť mať mentora v tomto mesiaci. Ďalšia karta je 7 mincí, takže znova mince. A teda táto karta hovorí, že sú tu semiačka, ktoré sú veľmi dobre zasadené. Takže áno, je to o tom, že pokračujem v niečom, čo som už robila. Námaha alebo investície, ktoré budú ocenené v budúcnosti. Potreba pre trpezlivosť. Čas na odpočinok a plánovanie budúcnosti. A možno sú tu zbytočné obavy. Takže štandardný príbeh tejto karty 7 mincí je o tom, že táto žena pred nejakou dobou si nasadila semiačka, vyrástli jej z nich tieto krásne kvety. A veľmi sa o ne starala, je veľmi precízna, s láskou sa k ním každý deň prihovára, polieva ich, hnojí ich a teda vynaložila ona maximálnu námahu. A keď prišiel čas tieto kvety nazbierať a predať, tak ona možno si myslela, že dostane hneď 10 mincí, pretože tá námaha z jej strany bola 110% zrejme. Avšak namiesto 10, čo je maximum v tarote, dostala iba 7 mincí. A je tu isté sklamanie, je tu istá obava. A síce bude to takto vždy budem takto robiť na 100% a získavať iba 7 mincí,
Ako by som mohla získať 10, keď už teraz robím všetko nad rámec štandardu, nad 100%. Takže je tu od vás doslova vyžadované to, aby ste boli trpezliví. Aby ste dali tomu šancu, do čoho investujete teraz čas a námahu. Presne týchto 8 mincí. Ak naozaj idem do školy, niečo nové sa učím, tak musím byť trpezlivá, kým sa to dobre naučím a kým to začnem dobre aplikovať v realite a kým sa to odrazí v tejto 3D realite ako zvýšenie, zlepšenie toho, čo už som robila. Takže definitívne je tu niečo o práci, kariére, zveľadení a o tej námahe, ktorú vy naložíte. Ale 5D definitívne tu na vás upozorňuje, buďte trpezliví. Buďte trpezliví. Je dobré, že sa vzdelávate, je dobré, že sa snažíte byť ešte lepšími, než ste boli, ale všetko musí byť v tom správnom čase a teda prišiel čas si trošku aj odpočinúť, plánovať si tú budúcnosť, ale naozaj nechať to tomu vesmíru, nech to urobí tak, ako to má byť, nech to prinesie vtedy, kedy to má prísť a nech je to v tom božskom načasovaní. Netreba sa obávať. Je tu, pre niektorých z vás tu je zbytočná obava. Netreba sa obávať. Všetko je a bude dobré v tom božskom načasovaní. A teraz teda pôjdeme na tie 3 karty, ktoré sú všetky 3 poháre. Takže je tu aj 7 pohárov, takže sedmičky sú tu 2x, 7. Sedmičky sú väčšinou osudové záležitosti, takže toto vám bolo dané osudom. Čo to vlastne je ten osud? Osud nie je to, čo nám niekto určí. Nejaká iná energia alebo súdičky. Hej. My si určujeme ten osud, teda rovná sa skúsenosti, emócie, ľudia, ktoré tu počas tohto života v 3. dimenzii zažijeme. Tieto skúsenosti, emócie týchto ľudí si vyberáme ešte predtým, než sa vtelíme do tohto tela. Kedy sa ešte inkarnujeme, predtým, ako sa inkarnujeme do tohto fyzického tela. Prečo to robíme? Prečo si to určujeme, že chcem zažiť takú a takú skúsenosť? Napríklad odchod blízkej osoby alebo znova vzťah s touto osobou, ktorá ma týrala v minulom živote, hej, a tak ďalej, tak ďalej. Prečo si my takéto veci určujeme? Pretože ako duša máme vysokú inteligenciu, vidíme všetko. Vidíme všetky časy, čiže minulosť, prítomnosť aj budúcnosť. Pretože tie neexistujú samozrejme vo vyšších dimenziách, nie sú v tomto lineárnom položení, ako ich vnímame tu na. A teda zrazu máme všetky informácie a teda vieme, že ak zažijem ja túto skúsenosť, ak sa z nej poučím, tak ja sa posuniem vyššie, budem mať vyššiu vibráciu a v podstate to je cieľom tohto života, zvýšiť si tú vibráciu, aby som už mohla ten ďalší život začať z tej danej pozície, tej vyššej vibrácie a už neísť znova dole a znova sa učiť isté lekcie. Samozrejme, niekedy tieto lekcie, ktoré si určíme, zvládneme v tomto živote a niekedy ich nezvládneme a musíme ich znova opakovať v ďalšom živote. A toto sú potom tzv. Tie karmické cykly, ktoré sa neustále točia a až kým tú lekciu nezvládneme, tak samozrejme sa budú opakovať. Takže je veľmi dôležité to definovať a v tomto nám pomáha intuícia, spiritualita, tarot. Dokázať definovať, kde ja opakujem isté cykly a konečne ich môžem tu a teraz preťať, zastaviť a už budem mať pokoj a nie len na tento život, ale aj na ostatné ďalšie budúce životy, čo je absolútne fantastické. Takže čím viac ja pracujem so spiritualitou, tým viac ja rozumiem tomu, že tu mám prácu a nie tou prácou škola a teda tie trojdimenzionálne veci, postaviť si dom alebo palác alebo hrad a precestovať 200 krajín. To sú všetko veci, ktoré sú trojdimenzionálne a cez ktoré, áno, môžeme prežívať tie skúsenosti, ktoré chceme prežívať. Aj cestovanie nie je náhodné. Destinácie, ktoré si vyberáme, sú väčšinou destinácie, kde máme karmický dlh. Prečo? Pretože aj to, že tam ja dnes prídem ako turista a miniem tam svoje peniaze, čo sa rovná námaha, energia, tak vlastne si vyrovnávam dlh, ktorý voči tej krajine mám. Môže tam byť, že som tam bola nejaký líder a urobila som tam nejakú škodu nejakým ľuďom a tak ďalej. Každý má karmický dlh nielen voči osobám, ale aj miestam. Okay? Takže to je veľmi dôležité si uvedomiť. Takže poďme ďalej. Karta 7 pohárov hovorí o tom, že mám na výber.
Neviem, ktorý z týchto pohárov si mám vybrať. Každý má v sebe niečo iné a teda veľakrát sa karta volá popletenie v láske, popletenie v emóciách, pretože poháre sú emócie. My sme hovorili, že tu pôjde o lunárny nov v rybách v marci. Takže toto je možné, že áno, ten lunárny nov v rybách, čo je vodné znamenie, prinesie takéto popletenie, miešané emócie a budete sa musieť rozhodnúť. A rozhodnúť sa srdcom, emóciami, nie hlavou. A áno, podnázov hovorí, urobte rozhodnutie. Prestaňte prokrastinovať alebo príliš analyzovať veci. Získajte jasnosť o tom, po čom túžite a pohnite sa dopredu. Príliš veľa možností a možno tu je aj pre niekoho, sú tu adikcie, návyky, zlozvyky, návykové látky, tendencie. Inak pre mňa adikcie sú spojené so solar plexusom a sú o tom, že mám nedostatok zdravého sebavedomia. Dokonca cez Bachové kvapky som objavila ďalšiu úroveň tohto celého, čo sa týka adikcií. A to môže byť adikcia na cukor, na alkohol, na cigarety, na ľudí, na toxické vzťahy. To je jedno, aká adikcia, aký návyk, zlozvyk. Hej. Ale kedy to robíme? Keď chceme samých seba potrestať. A kedy sa trestáme? Samozrejme vtedy, keď sa nemilujeme, keď rozumieme, že tolerujeme isté veci, ktoré by sme nemali tolerovať, tzv. Červené vlajky vo vzťahoch. Taktiež sa trestáme, keď máme nejakú falošnú masku a hráme sa na niekoho, kým nie sme v danej spoločnosti, pretože si predstavujeme, že táto spoločnosť nás chce vnímať takto. A teda je to ilúzia na ilúzii, alebo ilúzia o ilúzii. A potom my hráme to divadlo v tej danej roli, ktorú sme si predstavili, vymysleli. A potom neskôr, keď sa to všetko skončí a nedopadne to tak, ako sme si to predstavovali, alebo máme pochybnosti o tom, či sme zvolili dobrú stratégiu, či naozaj bola dobrá tá ilúzia o tom, že takto nás chcú vidieť, stráca sa tá autenticita a potom sa vraciame k sebe doma v svojom prostredí a začíname sa trestať. Prečo ja som nemohol byť autentický v tej danej spoločnosti? Prečo musela som mať túto masku, s ktorou sa nestotožňujem? To nie som ja. A prečo sa hanbím za tú svoju autentickosť? A vtedy nastávajú adikcie ako spôsob seba trestania. Veľmi dôležité, takže pozor na to. Popletenie vo vzťahoch, popletenie v emóciách a ako konečná fáza, možno tendencia k seba trestaniu. Akéhokoľvek druhu. OK, poďme ďalej. Máme tu poslíka pohárov. Toto by mohol byť človek, ktorý prichádza do nášho života v marci. A teda môže to byť človek, ktorý nám ponúkne niečo. Niečo pekné, príjemné, romantické, flirt, kompliment. Niečo sa dozvieme. Možno, že niekto nás má rád, niekomu sa páčime, niekto s nami súhlasí. Je to pozitívna emócia, ktorá nie je nejakým spôsobom výrazná, ale je príjemná. Podnázov hovorí citlivá, otvorené srdce, neskúsená, náladové odkazy, ktoré sa týkajú vzťahov, čiže raz tak, nové emočné skúsenosti, romantické stretnutie, sociálne pozvanie alebo nejaký event, čiže toto by mohlo vytvoriť tie masky. A veľmi zvýraznené psychotronické schopnosti, takže meditácie, vízie, inšpirácie a tak ďalej. Ak je tu naozaj pozvanie pre vás v marci na nejakú party, na nejakú sociálnu schôdzku, je možné, že na tomto pozvaní si dáte veľmi záležať, že budete sa snažiť naozaj vyzerať tip-top, byť tip-top, ak ste single, muž alebo žena. A potom naozaj, keď prídete na tú party alebo na ten event, tak začnete mať na sebe istú masku, s ktorou potom neskôr nebudete spokojní. A preto sa budete možno aj obávať, že možno som to prehnala, mal som to robiť inak. Ale posledná karta je 10 pohárov, čo je absolútne super, pretože toto je happy end. Toto je
top. Ako sme povedali predtým, 10 je v tarote maximum, čiže 10 pohárov je maximálne uspokojenie, emočné uspokojenie, ktoré sa dá dosiahnuť. Preto je v tarote väčšinou znázornené tou šťastnou rodinkou. Dom, záhrada, pes, deti, rodičia, dúha na oblohe, to všetko je taká tá idylka rodinného, harmonického uspokojenia. Nič viac sa akoby emočne nedalo dosiahnuť tu v tretej dimenzii. A teda podnázov hovorí šťastné manželstvo, happily ever after, čiže šťastný navždy, emočné uspokojenie, milujúci vzťah s vašimi deťmi, výchova detí, ktorá je múdra a veľmi úspešná, ľudia, ktorým môžete dôverovať. Takže áno, ak je tu karta 10 pohárov, celý tento úvod samozrejme znamená, že marec bude pre vás veľmi príjemným mesiacom. Bude tu možno flirt, bude tu možno pozvanie na nejakú sociálnu schôdzku, bude tu samozrejme možno aj niekto ako pokušenie, kto príde do vášho života, nový partner, ak ste, dajme tomu, v manželstve, je možné, že tu príde niekto, kto vás bude chcieť vyrušiť z tohto príjemného manželstva a teda dávam nejaké komplimenty, vstupuje a istým spôsobom pôsobí ako rušivý element vo vašom živote v marci. Ale nie je to nič dôležité, nie je to nič, čo by vás malo znepokojiť. Skôr je to kompliment, pripomenutie toho, že dobre vyzeráte, ešte stále na to máte. Hej. Niečo takto si treba predstaviť. A čo sa týka teda toho zveľadenia, áno, pracujete na sebe, možno začínate chodiť do posilovne, začínate možno mať nejakú dietu, detoxikáciu, hladovky, prerušené hladovky a teda snažíte sa niečo pre seba robiť, či už profesionálne, alebo áno, čo sa týka zdravia, krásy, alebo aj na vzťahoch pracujete, ale výsledok je, že budete na konci mesiaca veľmi uspokojení, budete sa cítiť veľmi dobre. To, čo si zvolíte na začiatku mesiaca ako zlepšenie, ako technika zlepšenia, napríklad chodiť do posilovne alebo zapísať sa na nejaký kurz a tak ďalej, to vás na konci mesiaca úplne nadchne, že áno, toto bola dobrá voľba, bol to dobrý krok. Budete uspokojení s tým svojim výberom. Aj keď máte na výber z viacerých vecí. Tú, ktorú si vyberiete, vás uspokojí. Bude to správny výber. Samozrejme, z uhla pohľadu spirituality nikdy neexistuje zlý výber. To nie je. Pretože každý výber nás posunie niekam. Buď k lekcii, z ktorej sa niečo naučíme a teda si spracujeme ten tú karmickú domácu úlohu, ktorú sme si udali sami sebe ešte predtým, než sme sa narodili do tohto fyzického tela, alebo je to nejaké požehnanie, ktoré nás úplne nadchne a bude nás tešiť od prvého dňa. A v tomto mesiaci ja tu viac vidím to požehnanie než tú lekciu. Je tu niečo, čo objavíte, niečo, čo začnete a niečo, čo úplne s čím sa stotožníte a na konci si poviete, wow, toto som ja už mala dávno urobiť. Toto bol najlepší krok, aký som kedy urobila. Buď ten kurz, alebo ten mentor, alebo psychológ, alebo telocvičňa, tréner, to je jedno kto. Ten krok, ktorý urobíte na začiatku marca, bude niečo, čo vám dá absolútne emočné uspokojenie. Wow. Veľmi krásna energia, veľmi pozitívna. Takže ohnivé znamenia, vy budete mať veľmi príjemný marec. Veľmi príjemný marec. A ľudia, ktorí ste teraz v ohnivom elemente, a teda ste veľmi akční, robíte veci, ktoré ste dlho nerobili, prokrastinovali, napríklad začínate maľovať pivnice alebo upratovať ich a tak ďalej. Toto je symptóm toho, že ste v ohnivom elemente a teda toto čítanie je pre vás platné. OK, takže prosím, dajte nám teraz tarotové karty, príbeh, čo môžeme na úrovni kolektívu čakať v marci. Ohnivý element, marec, príbeh. Wow. OK. Prvá karta
OK, na spodu deku je svet, čiže nový cyklus. Uzatváram istý starý cyklus. Toto je posledná karta Veľkej arkány, takže koniec jednej veľkej cesty. To mohla byť cesta 21 dní, ale aj 21 rokov. Toto je veľmi veľký kus cesty, ktorý máme za sebou a ktorý sa končí. A to pozitívne, pretože po tomto nachádza sa karta 0, full. Po svete ide full. Takže tu začínate skutočne novú fázu života. Wow. A tá fáza je pozitívna. Síce máte na výber z viacerých možností, ale to, čo si vyberiete, naozaj bude úžasné. Druhý dých, znovu zrodenie. Druhý dých. Krásna, čistá, obnovujúca energia. Presne z jarou prichádza akoby aj životná jar. Takto by som to najlepšie asi vysvetlila. Takže áno, prvá karta, prvý týždeň marca je pre vás, ste opatrní. Tento človek sa bráni. 7 prútov. Je pred ním množstvo ľudí, ktorí by ho mohli ohroziť. Avšak sú veľmi hlboko pod ním, on je na nejakom vyvýšenom kopci alebo skále. A oni sú dole, síce to nie sú jeho priatelia, ale nemajú sa ako k nemu dostať. A síce mu hrozia, ale v realite mu nehrozia. Čiže toto sú tie obavy, ktoré sa nám ukázali na začiatku, že asi áno, niekto sa bude obávať, to bolo tých 7 mincí, že je tu tá unnecessary worry. Takže to je to zbytočné, sú to zbytočné obavy. Takže tento človek je zbytočne opatrný. Je opatrný, bráni sa, je v strehu. Ale naozaj mu nič nehrozí. Tí ľudia sú tam, on si to nevymýšľa, avšak nemajú sa ako k nemu dostať. A on má veľkú výhodu. Je na tom vyvýšenom poli, na tej skále, má tu svoju palicu, ktorá je veľká a pekne ich vidí z hora, čiže má veľmi veľa výhod v porovnaní s nimi. Že tu mala pravdepodobnosť neúspechu. Ale predsa len je v strehu a obáva sa. Takže tá energia sa tu ukázala znova, takže pre niektorých z vás vstupujete do marca s nejakou obavou. Čo ak? Či sa to týka zdravia, vzťahov, lásky, práce, to je jedno. Ale sú tu negatívne myšlienky, ktoré vás istým spôsobom držia na jednom mieste. A neviete sa z neho pohnúť. To je prvý týždeň marca. Neskôr prechádzate do veľmi nekonfliktnej energie, čo je pozitívne. Karta ostáva v reverze. V správnej pozícii 5 mečov je karta konfliktu. Konflikty, hádky, argumentácie, je to vzdušný element, takže komunikácia, ktorá viazne, skutočné hádky aj výmena názorov, ktoré nie sú moc príjemné. V reverze je to o tom, že toto sa skončí. Takže vyzerá to, že toto tu niekedy bolo. Môže byť, že predtým, ešte február, tu bola nejaká verbálna hádka s niekým, nesúhlas, rôznorodosť názorov a v podstate nebolo to príjemné, preto aj začínate marec rezervovaný, držíte si ten svoj odstup, chránite sa a jedno, či to je súkromné alebo pracovné prostredie alebo školské prostredie, ako u koho, tak či tak v marci to bude lepšie. Stíši sa to, utíši sa to, už tu nebude ten konflikt. Akýkoľvek konflikt ste zažili január, február, v marci sa skončí. Tu je jasne ukázaný. Síce ste rezervovaní, držíte si odstup, ale už tu sa nič nebude v tom podnikať. Nič nebudete počuť o tej osobe, ani od tej osoby, ani o tej osobe. Jednoducho, ako by sa nič nestalo. Toto sa vyrovná, tá energia sa vybalancuje. Keď pôjdeme bližšie do 3. týždňa marca, je tu kráľovná minci, čo je absolútne fantastická energia. Budete uzemnení. Čo to uzemnenie je veľmi dôležité pre ohňový element, pretože zrazu je tu spomalenie. Absolútne spomalenie, čas na to, že si sadnem a začnem si veci plánovať. To je to plánovanie budúcnosti. To je tá trpezlivosť. To je to zveľaďovanie svojich talentov. A áno, to, že všetko, čo som vynaložila, sa mi jedného dňa vráti.
Nebol to vyplýtvaný čas, nebol to zmárnený čas, bola to investícia do budúcnosti. Toto si začnete uvedomovať v 3. týždni, začiatkom 3. týždňa v marci a budete mať taký pokoj, kľud, harmóniu. Je to krásna energia. Kráľovná minci je veľmi príjemná energia. Je to energia ženská, ktorá je výživná, príjima. Dokonca tu môže byť príliv peňazí, dar, zvýšenie alebo plat, čokoľvek. Môže tu byť takéto zmierenie sa so situáciou a s tým, že áno, tá minca je v mojich rukách, možno ju ešte nedržím, ale ona časom príde, je istá. Tu máte už konečne istotu o tom, že čo sa predtým dialo, sa mi jedného dňa vráti. Pozitívne, finančne. Toto je o financiách, o stabilite, o tom, že sa mi niečo vráti v dobrom. V môj kredit. Toto je môj kredit. Veľmi príjemná energia. A hovoríme o minciach, hovoríme o peniazoch, hovoríme o energii, niečo za niečo. A je tu ten nový začiatok. Tu sa uzatvára ten celý cyklus. Poviem príklad. Možno niektorí z vás končíte vysokú školu. A ste práve na tom ráz cestí, kedy naozaj pochopíte, že konečne teraz môžem si nájsť prácu a celé to moje vzdelanie môžem aplikovať a môžem začať nový život. Niečo takéto. Je tu nejaké veľké uzatvorenie, veľká námaha. Môže to byť pre podnikateľov. Máte istý produkt alebo službu, ktorú ponúkate. Vy naložili ste veľmi veľa námahy, peňazí a času do toho projektu. A až teraz pochopíte, že áno, ešte to síce nebude v marci ohodnotené a nebude tu ten príliv peňazí, ale tu vy aspoň energeticky začnete cítiť, že už z vašej strany viac nemusíte nič v tomto robiť, že tu už to naozaj len nechávate na vesmír, odovzdávate to vesmíru a keď to má prísť späť, tak to príde. Dokončujete knihu, vydávate ju, dávate ju do vydavateľstva znova. Viete, že je to otázka času, kedy konečne sa to vydá, začne sa to predávať a už nech sa deje, čo sa má. Vy už viac v tom nemôžete urobiť. Toto je presne energia, o ktorej hovorím. A netýka sa to lásky a vzťahov. Je to o financiách. Je to o financiách, o kariére, o štúdiu. OK, takže tu začínate ten nový cyklus. Ale ten má podmienku. Blázon je na pokraji priepasti. Ten pes ho varuje. Nechod dopredu, zabiješ sa, keď tam spadneš. Avšak za ním nič nie je. To, čo je za ním, takzvaná minulosť, už neexistuje. On sa tam nemá ako vrátiť do tej minulosti. A budúcnosť je iba tu, že musí skočiť z tej priepaste. Tá budúcnosť tam nie je. A teda má na výber. Buď ostanem stáť tu a byť zaseknutý v čase a v priestore, alebo musím naivne, to je tá biela ľalia, musím naivne veriť, že sa nezabijem tým pádom a že sa dostanem do tej budúcnosti. Že niekto niečo ma zázračne zachráni a ja ten pád nejako prežijem. Fúl nemá čo stratiť. On nemá čo stratiť. Všetko, čo má, je v tomto batôžku na jeho chrbte. Nemá čo stratiť. Slnko svieti, je naivný, je absolútne zmierený s tým, že čo sa bude diať, že to nie je v jeho rukách. Presne to, čo sme povedali. Už tu sa ona zmierila s tým, že čo mohla urobiť, už urobila. A už je to na vesmíre, aby sa to dokončilo. Try the best and God will do the rest. Že urob ty na maximum, čo môžeš a zbytok dokončí za teba Boh. Vesmír, 5D a vyššie dimenzie. Čiže toto je presne ono. Ja musím sa pustiť a veriť, že ma niekto niečo zázračne chytí. To je tzv. Viera. Toto je karta viery. On musí veriť, že ten pád prežije. Inak nemôže skočiť. Ak neskočí, ostane tam, kde je, pretože späť sa nedá ísť. Za ním sú biele zasnežené hory, ktoré samozrejme v tarote reprezentujú ťažkú minulosť. Tie skúsenosti, ktoré tu doteraz boli, tá práca, tie emócie, to všetko, čo má za sebou, je náročné a bolo toho veľa. Nebolo to jednoduché. On má za sebou ďalekú cestu. Celý ten cyklus, karta svet, to on má za sebou. A tam už nejde, tam už sa nedá ísť. To sme povedali, ten portál za ním je zatvorený. Jediná cesta je vpred.
Áno, ten pes ho varuje, nechoď. Lebo pes nerozumie tomu, že existuje niečo ako viera, ktorá ho môže zachrániť. Ale toto je podmienkou posunutia sa vpred, je, že odovzdám tie svoje problémy 5. dimenzii a poviem si, OK, bring it on, prinies to. Čo to má byť, nech to je, ale som s tým zmierený. Nech to príde, kedy to má, v božskom načasovaní. A koniec marca je tu absolútna jasnosť. Stáva sa z vás kráľ mečov. Síce čistá, jasná komunikácia. Hranice, nastavenie hraníc, osobných hraníc. Potiaľ to ti dovolím, viac už nie. Asertívnosť. Toto poviem raz a za tým si stojím, už to nemením. Tento kráľ dokáže, ako aj kráľovná mečov, dokážu vám odseknúť hlavu, ak s nimi nesúhlasíte, pretože to, čo komunikujú, v to oni úplne veria. Čiže tu nie je pochybnosť, tu je jasnosť, čistá hlava, čistý smer, perfektné nasmerovanie a už nikto a nič ma nezastaví. Kráľ mečov ide dopredu a valcuje všetko, čo je pred ním, pretože jeho silou je jeho autenticita a jeho vnútorná pravda. To, čo nám niekde vrzgalo, to, čo nám niekde robilo pochybnosti a možno aj tie adikcie. Pretože niekedy na tejto ceste životom ste sa milé, ohnivé znamenia stratili. Alebo ľudia, ktorí ste teraz v ohnivom elemente. Ten ohnivý element je tak rýchly, že veľakrát urobíme chyby, aj keď chyby neexistujú. Chyby, ktoré neskôr si my uvedomíme, že toto som mohla inak urobiť. Ale opäť bola to lekcia alebo požehnanie, nebola to chyba. Avšak teraz je tu to spomalenie, tá zemská energia, ktorá nás krásne, potom vzdušná energia, vodná raful, blázon a hneď tu prichádza znova vzdušný element, ktorý nám hovorí o tom, aj tu bol vzdušný, že musíme ísť viac do tej logiky, viac do tej komunikácie, viac do tej diplomácie, do asertívnosti. Krčná čakra a komunikovať svetu, takto to chcem, takto to cítim, takto to je. A hlavne ujasniť si sám sebe, čo vlastne ja chcem, čo je to moje nasmerovanie. A to si uvedomíte tu na. Tá kráľovná minci si to uvedomí, ale až kráľ mečov to bude komunikovať svetu. Tuto je vaše vlastné uvedomenie, tu je to už predanie toho odkazu svetu. Takto to je, takto si to vyhlásim. Tu už všetky masky opadnú. Tu už neexistuje maska. Tu sa zastaví automaticky sebatrestanie. To sa zastaví už tu, u tej kráľovny minci. Tá definitívne sa netrestá. Pretože tá rozumie, má seba lásku. Má seba rešpekt. Má hodnotu. Je to vysoká vibrácia, to veľmi pekná vibrácia. Čiže tie vibrácie sú veľmi vysoké už hneď od toho začiatku 3. týždňa. Toto je veľmi, veľmi silná kombinácia. Dvaja králi a fúl. Silná kombinácia, ktorá reprezentuje nový začiatok, autentický začiatok, začiatok komunikácie svojej vnútornej pravdy navonok, bez toho, že by som súdila, či ma budú ostatní prijímať za to, alebo ma budú odsudzovať za to. Je mi to jedno, čo si druhí ľudia povedia. Ale ja si poviem to, čo cítim. To je kráľ alebo kráľovná mečov. Oni takto fungujú. Mne je jedno, čo si kto povie. Ja mám povinnosť voči sebe si vyjadriť to, čo chcem a nechcem. A či sa vám to páči, super. Ak sa vám to nepáči, tiež super. Obidve sú fajn. Veľmi krásna energia nového začiatku, nového cyklu, ktorý je pre vás autentický, je pre vás veľmi silný a áno, v budúcnosti prinesie financie, prinesie prosperitu. Toto bol element, ktorý vám chýbal, milé dámy a páni. Ak ste sa niekedy pýtali, prečo ja stojím na tom istom mieste a tak veľa som všetko urobil, všetko je perfektne nastavené a nefunguje to. Nefungovalo to, pretože ste nekomunikovali od srdca. Komunikovali ste to, čo ste si mysleli, že druhí chcú počuť. Boli ste šašom pre tých druhých. Zrazu si poviete, nie, ja už šašom žiadnym fúl, žiadnym bláznom nikomu robiť nebudem. Ja idem dopredu, začínam nový cyklus a ten cyklus nový bude autentický. A bum, toto bol ten posledný element, ktorý vám chýbal na ten úspech. Wow. Posledná rada, prosím spýtať, čo radíte? Čo radíte ohnivému elementu na marec v danej situácii? Rada.
rada pre ohnivý element. Tak aj tá vyletela a karta je to be fair. Buďte féroví. Buďte féroví, číslo 38, takže 3 a 8 je 11. 11 je brána, je manifestácia. Je to zdvojnásobenie čísla 1, čo je kúzelník. Kúzelník je manifestor. Je to presne ten človek, ktorý dokáže, alebo energia, ktorá dokáže manipulovať so všetkými elementmi a vykúzliť si doslova ten svoj ideálny život, tie svoje sny a túžby. A áno, kúzelník je preto kúzelník, je alchemista. Ja sa pokúsim nájsť kartu v balíčku, aby som vám ju priblížila, pretože je to veľmi dôležité pochopiť túto energiu. Hneď po bláznovi, keď ja sa pustím a mám vieru, začínam manifestovať. Keď sa vzdám tej kontroly, keď sa vzdám toho, musí to byť takto, už to dávno malo byť a prečo to nie je. Keď sa vzdám týchto myšlienok, ja okamžite manifestujem. Veľakrát všimnite si to aj na svojej minulosti. Dajme tomu, ste chceli nájsť nejakého partnera alebo partnerku a boli ste dlho single a v každý ste sa pýtali, kedy stretnem, kedy. A keď ste sa zmierili s tým, že ja už si asi nikdy nenájdem, tak hneď to prišlo. Toto je presne ono. Tu je niečo, čo ste sa neustále obávali, čím ste sa neustále zaoberali a nešlo to. Nemohlo sa to pohnúť z miesta. A zrazu v marci, ako náhle príjmete tú situáciu taká, aká je, prestanete ju kontrolovať, manipulovať, neustále sa s ňou zaoberať. Keď ju pustíte, necháte ju tak, ako tento fúl, automaticky sa tá situácia začne opravovať a dostávate sa do tej energie manifestácie. Takže ak chcete manifestovať, musíte byť pravdovravní, musíte komunikovať to, čo chcete a nechcete, musíte mať nastavené presné hranice, presné kontrakty, zmluvy, dohody, komunikácia čistá, jasná, transparentná a vtedy sa nastolí férový, veľmi férový deal, ktorý prinesie financie. A konečne, to bol ten posledný element, ktorý vám chýbal. Tá pravda otvorí tú férovosť a otvorí tú hojnosť, ten prúd hojnosti, ten kohútik hojnosti sa konečne otvorí a začne prúdiť. Wow, fantastické čítanie, takže milé dámy a páni, tým, že je to veľmi pozitívne čítanie, je dôležité si ho vyhlásiť za svoje. A teda, ak sa vám to zdá, že to neplatí, to nefunguje, tak sa mýlite, pretože na začiatku bolo slovo, ako hovorí aj Biblia, a teda to slovo je, čo si vyhlásim, to som. Ako si ja niečo vyhlásim, kľudne do komentára napíšte, vyhlásujem si toto čítanie za svoje. To je presne vyhlásenie toho, že toto, čo som tu dnes počul, chcem, aby sa mi stalo. Chcem manifestovať, chcem sa pohnúť z miesta. Chcem, aby moje vynaložené námahy konečne priniesli ovocie, pretože si to zaslúžim. A to je vyhlásenie sebalásky, vyhlásenie toho, že si to zaslúžim, vyhlásenie toho, že áno, prišiel čas na príjmanie. Som teraz kráľovná mincia, jedno, či som muž alebo žena, ale som v príjmajúcej energii, pretože ženská energia príjma a mužská maskulina dáva. OK, fantastické čítanie, blahoželám, ohnivý element. Takže energia 5. dimenzie vás v marci nevyzýva bojovať, vyzýva vás konať vedome a v pravde. Buďte k sebe láskaví, uvoľnite tlak, ktorý na sebe kladiete zo zvyku a nie z pravdy. Bum! Milé dámy a páni, tieto odkazy, ja to hovorím v každom videu, na konci tie úvod a záver mám napísaný predtým, ako robím toto video, pretože sú to scenáre. Čítanie je intuitívne, to je jasné, to sa deje v reálnom čase, ako to vidíte. Ale tieto úvody a závery sú napísané predtým. A ja prečítam znova tieto vety, lebo toto je presne to, čo sme tu hovorili. A verte mi, ja si nepamätám všetko doslova, čo napíšem predtým, preto to čítam, inak by som to hovorila z hlavy. Takže ešte raz. Energia 5. dimenzie vás v marci nevyzýva bojovať, vyzýva vás konať vedome. Vedome znamená logika, znamená ten meč. Buďte k sebe láskaví, to bolo presne to, čo sme tu mali, že adikcie bolo sebatrestanie. A teda prišiel tu znova ten čas, kedy ja musím prestať to sebatrestanie a musím začať milovať seba, aby som ja otvorila ten kanál a začala
odovzdávať tú kontrolu vesmíru, ten Fool, že ma chytí, skočím, lebo ma chytí a potom začnem komunikovať tú svoju pravdu a konečne manifestovať kúzelník, ak budem férová. A teda, čo tu teraz hovorím? Uvoľnite tlak, čiže skočte, ktorý na seba kladiete zo zvyku a nie z pravdy. A teda začnite komunikovať pravdivo, jasné. Dovolte si konať bez potreby dokazovania, čiže nerobím niečo pre druhých, ale robím to pre seba. Už tu nie je tá maska, o ktorej sme hovorili na začiatku. 5. dimenzia vás neučí viac horieť, ale učí vás horieť pravdivo. Učí vás horieť pravdivo. Nežiada výkon, žiada vedomie. Znova, vzdušná energia, vedomie. Ak energia tohto mesiaca s vami rezonuje, vyhláste si toto čítanie za svoje v komentári. To sme už tiež povedali. Takže, milé dámy a páni, služby a informácie, čo môžete tu a teraz odo mňa žiadať? Môžete si objednať Reiki liečby na diaľku a regresy minulých životov pomocou Reiki online. Odporúčam, prečítajte si na mojej web stránke ohodnotenia, recenzie ľudí. Pretože sú naozaj z toho Google recenzie, čiže sú to overené recenzie. A čítajte si, čo o nich hovoria. Čo hovoria o Reiki liečbe na diaľku. Čo hovoria ľudia o regresných terapiách so mnou. Sú fantastické, sú definitívne menia život a pre začiatok nového cykla sú super nápomocné. Takže môžete navštíviť stránku siriustarot2020.com, kde samozrejme sú tam tieto recenzie, môžete si kliknúť aj vľavo na viacero recenzií a uvidíte tam všetky, je tam skoro 80, čo si myslím, že vám dá dobrú ideu o tom, čo sa deje počas Reiki liečby na diaľku. Pre mňa Reiki liečba je dôležitá pre každú osobu, pre každý problém, pretože harmonizuje všetky 4 telá naraz, čiže energetické, mentálne, emočné, aj fyzické. V jednej terapii. Hej? Samozrejme, robia sa viaceré, robí sa ich 10, trvá to asi 4,5 mesiaca, nie je to krátkodobá záležitosť, ale stojí to za to. Ak ste nikdy nemali Reiki liečbu, snažte sa si ju naplánovať do svojho života a či už je to so mnou alebo s niekým iným, to je jedno. Hovoríme o Reiki liečbe, ktorá je naozaj wow. Veľmi, veľmi nápomocná. Regresy minulých životov pomáhajú pri tých karmických cykloch. Čiže ak ja neviem určiť ten cyklus, ale rozumiem tomu, že niečo sa mi v živote neustále opakuje, napríklad každý muž, ktorý mi príde do života, každý vzťah sa skončí rovnako. Takže ako by som chodila s jedným mužom v rôznych telách. Hej. Čiže toto je cyklus, toto je znak toho, že opakujem niečo. Napríklad každá práca ma nebaví. Z každej práce odídem po 3 mesiacoch. OK, to je cyklus. To nie je, že ja som niekde zlyhala, to je vzor, ktorý sa mi opakuje. Čiže sú tu vzory, ak sú tu tieto opakujúce sa cykly, tak je tu veľká šanca, že máte nejaký blok z minulých životov, ktorý je aktívny a ktorý vám nedovolí posunúť sa dopredu. A to sa jedine dá odstrániť pomocou regresnej terapie. Ničím iným. A je to hodina, ktorá vám brutálne zmení život k lepšiemu. Je veľmi dôležité. Súkromné tarotové čítania, samozrejme ročné predpovede na rok 2026 sa robia ešte do konca februára, stíháte objednať, potom už nebudeme robiť ročné čítania. Kvetové esencie doktora Bacha, áno, je to úplne niečo iné, môžete si prečítať viac o tom na web stránke. Kurzy Reiki, kurzy tarotu sú v plnom prúde, môžete študovať online z nahrávok, videonahrávok a samozrejme zasvetenie a posledná hodina tu robíme spoločne v online spojení, kde sa vidíme, môžete sa ma opýtať všetky možné otázky, všetko vám môžem ešte viac vysvetliť hĺbšie a samozrejme robím vám zasvetenie. OK, kozmetika J.K. Janik má celý február ponuku, je to valentínska ponuka, kde dostávate darčeky ku každému výrobku, ktorý si kúpite, takže ak si ju chcete vyskúšať, ak ste ju ešte nepoužívali, tak toto je fantastický čas na vyskúšanie, pretože dostávate extra produkty zdarma. Samozrejme, prečítajte si viac, či už na stránke siriustarot2020, alebo môžete ísť priamo na stránku jkjanik.com, keď si dáte lomitko.sk, máte aj slovenskú verziu. Môžete si kupovať aj na web stránke, alebo mi napíšete e-mail siriustarot2020gmail.com, máte 30% zľavu ako klienti Sirius Tarot 2020, takže tu je viac informácií, web stránka jkjanik.com/sk.
A teda zľavový kód máte na tejto web stránke Sirius veľkými písmenami 30. Sirius 30, to je 30%. Alebo normálne na e-mail, na tento e-mail, na ktorom si objednávate úplne všetky služby, prípadne na web stránke je vždy, všetko sa posiela na tento e-mail. Taktiež vám odporúčam zapísať sa na bezplatný newsletter Sirius Tarot 2020. Ako sa zapíšete, pôjdete na web stránku Sirius Tarot 2020, po 5 sekundách sa vám kdekoľvek na web stránke objaví okienko, kde si dáte svoj e-mail. Takto vám budú automaticky chodiť 2-krát za mesiac newslettere. Z newslettere píšem ja sama, takže sú to moje informácie, ktoré vám chcem predať, ktoré nestíham a nemám priestor predávať tu. Opisujem tam rôzne rituály, duchovné vedenie, vysvetľujem spirituálne pojmy, sú tam energetické cvičenia, mantry, rôzne veci, čo sa deje v tento mesiac a tak ďalej. Hneď na začiatku získavate ako darček vedenú meditáciu zdarma. Prihlásenie je rýchle a bezplatné, ako som povedala. Prajem vám pokojný, vedomý a vyvážený marec. Na obrazovke, ktorá teraz vľavo hore uvidíte valentínsku ponuku J.K. Channing. Ak chcete, kliknite si na video, dozviete sa tam viac o produktoch a o tejto ponuke. Majte sa krásne, ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.